Romano Jilo, alebo Cigánske srdce, je tanečný súbor, v ktorom už takmer 20 rokov tancujú, rastú a postupne dospievajú rómske deti z marginalizovaných skupín. Tieto decká sú zo Zvolena, sú to dve cieľové lokality. Jedna je Balkán a jedna je Unionka. To je už osídlenie, kde sú sociálne bytovky a tiež osídlenie viac menej Rómov. Na Balkáne je v tej osade 380 Rómov, a na Unionke 350 Rómov. Práve toto komunitné centrum bolo osadené medzi týmito lokalitami veľmi blízko, len práve preto, aby sa pracovalo s touto cieľovou skupinou a aby to nemali decká a komunita ďaleko. Práve preto to fungovalo na 120%. A keďže nebol záujem, tak sme sa rozhodli, že budeme pracovať na vlastnú päsť. Zatvorené komunitné centrum však súbor, aj keď s ťažkosťami, zvládol. Deti sú momentálne prihlásené pod súkromnou základnou umeleckou školou v Banskej Bystrici a pod občianskym združením Romasan. Fungujú, nacvičujú, držia spolu. Nie je to len o tomto súbore a o tanci, ako si niekto myslí, že Peťo proste len učí deti tancovať. Nie je to pravda. On s nimi dosť rozpráva, sedí, rozpráva im, poučuje ich. Mnohokrát nás zavolá ako rodičov, kde sa rozprávame o výsledkoch našich detí, čo sa týka školy a čo sa týka správania. Musíme pochopiť, že toto bol prostriedok na to, aby sme tie deti dostali z toho prostredia, aby navštevovali náš súbor, aby sme ich vymanili starania sa po ulic a aby trávili efektívne čas. A toto bol vlastne prostriedok na to, aby sme ich dostali na rôzne stredné školy, čo bol úspech, pretože každým rokom z nášho súboru odchádzajú už pripravení stredoškoláci. A musím povedať, že budúci rok máme tu 2 konzervatoristov, možno aj 3 ktorí budú navštevovať konzervatórium v Banskej Bystrici na základe svojho talentu, ktorý rozvíjali počas rokov nášho súboru. Tým, že už nás pozývajú na rôzne vystúpenia, vieme si na nejakých vystúpeniach aj privyrobiť a tie peniažky používame na chod súboru, aby sme naďalej mohli fungovať. Čo sa týka fungovania ako takého, do budúcna máme veľké plány s týmito deťmi, pretože sú tu vychovaní mladí lídri, ktorí naozaj pracujú na tom, aby to prevzali časom po mne, aby rozširovali značku Romano Jilo nie len vo Zvolene, ale aj po celom Slovensku. Takže rozprávam s tými deťmi, aby naozaj túto značku šírili. Prešli si rôznymi vystúpeniami po celom Slovensku, ale čím sa chceme pochváliť, to je 2-krát Moskva, Nemecko, Chorvátsko, Maďarsko, Poľsko, Čechy majú obehané. A čo nechcem zabudnúť, podotknúť, že sme vychovali už niekoľko generácií za tie roky a generácia pred týmito deťmi sa zúčastnila celoštátnej tanečnej súťaži na medzinárodnej úrovni, kde bolo 1200 súťažiacich a z toho len my sme boli Rómovia, ako rómsky súbor. A bol tam hip-hop, rap a kadečo, rôzne základné umelecké školy, centra voľného času, konzervatória. A prvý rok sme získali v kategórii národné tance 2. a 3. miesto. A druhý rok, keďže sme sa zúčastnili znova tej súťaže, sme obsadili 1., 2., 3. miesto v kategórii národné tance. Samozrejme, nie je ľahké, keď sme z takého prostredia, z akého sme, na ničom pracovať, ale netreba strácať chuť. Pretože cesta je možno ťažká, ale ten výsledok bude stáť za to. A na záver prajem všetkým Rómom. Ačen devleha, budbach, te sa stipentum engeromale.